Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level, nedotýkaj sa ich. Nastav ciele týkajúce sa populácie ogrov. Ciele, vyhraj hru a pridaj 3 manuálne ciele. Manuálne ciele môžeme označiť buď za splnené, alebo za nesplnené. Tu vytvárame pomocou tej metódy pridaj manuálny cieľ. Cieľ, ktorý ukladáme do premennej cieľ. Ak splníme ten cieľ, tak nastavíme jeho vlastnosť úspech na pravdu. Ak nesplním cieľ, tak nastavíme jeho vlastnosť úspech na false. Ak označíme cieľ ako false, tak hra sa ukončí. V tejto úrovni vytvoríme hru, kde úlohou hráča je zničiť špiónov a nechať na pokoji prežúvavcov. Pomocou dvoch generátorov vytvárame špiónov. Ich umelú inteligenciu pri zrodení nastavujeme na útok na najbližšieho. Dva generátory používame tiež na zrodenie prežúvavcov. Ich umelú inteligenciu pri zrodení nastavujeme na potulovanie. Vytvoríme si samozrejme aj hrdinu. Jeho maximálne zdravie nastavíme na 1000 a jeho poškodenie pri útoku, jeho útočnú silu nastavíme na 20. Uvidím, či to nebudem musieť zvýšiť. Podľa toho, ako sa mi bude tá hra dariť. Maximálnu rýchlosť hráča nastavíme na 20. Tu máme 3 manuálne ciele. Prvým manuálnym cieľom je zrodenie 6 prežúvavcov. To je tento cieľ. Druhým cieľom je neútočná prežúvavcov. Ten si uložíme do tejto premennej. A tretím cieľom je zabiť 6 špiónov. Ten si uložíme do tejto premennej. Pričom ten cieľ, neútočná prežúvavcov, označíme za splnený iba vtedy, keď zrodíme aspoň 6 prežúvavcov a nezabijeme žiadneho prežúvavca a zabijeme aspoň 6 špiónov. Tu si vytvárame vlastnosti objektu hra. Do tejto vlastnosti si uložíme počet zrodených prežúvavcov. Do tejto vlastnosti počet zabitých špiónov. Vytvoríme si aj interfejs, kde budeme zobrazovať najskôr počet zrodených prežúvavcov, to bude v tomto riadku, a potom počet zabitých špiónov, to bude v tom druhom riadku. Máme tu ovládač udalosti pre udalosť zrodenia. V tom ovládači udalosti zvýšime počet zrodených prežúvavcov o 1. Takže tento ovládač udalosti budeme volať iba pre prežúvavcov. Ďalší ovládač udalosti pri zabití budeme volať aj pre prežúvavcov a aj pre špiónov. Najskôr si zistíme pomocou vlastnosti target objektu udalosť, koho sme tu vlastne zabili. Ak sme zabili špióna, tak je to v poriadku. Zvýšime počet zabitých špiónov o 1. Ak sme zabili prežúvavca, tak je to zle. Cieľ nedotýkaj sa, sme nesplnili. Priradíme vlastnosti úspech, false. Hrdina povie ups. No a to budeme mať hlavnú funkciu, ktorá bude sledovať splnenie našich cieľov. A túto funkciu budeme volať v cykle while true. Tak najskôr budeme sledovať počet zabitých špiónov. Ak počet tých zabitých špiónov bude väčší ako 5, tak sme splnili ten prvý cieľ. Cieľ zabiť aspoň 6 špiónov. To sme dali, že väčšie ako 5, tak najmenšie číslo, ktoré to vyhovuje, je 6. Takže tento cieľ zabí 6 špiónov. Jeho vlastnosť úspech označíme za pravdu. A
ak zrodíme viacej ako 5 prežúvavcov, 6 a viacej, tak označíme cieľ počtu zrodenia prežúvavcov tiež za splnený. Jeho vlastnosť úspech nastavíme na pravdu. Takže ak počet zrodených prežúvavcov bude väčší ako 5, tak nastavíme tú vlastnosť úspech toho cieľa na pravdu. Ak splníme cieľ týkajúci sa počtu zrodených prežúvavcov a ak splníme aj cieľ počtu zabitých špiónov, tak nastavíme vlastnosť úspech cieľa nedotkni sa ich tiež na pravdu. Tu ešte máme priradenie ohľadačov udalostí pre jednotlivé udalosti k jednotlivým objektom. Takže ak sa zrodí prežúvavec, tak zavoláme tento ohľadač udalostí. Ak zabijeme prežúvavca, čo nie je dobré, tak zavoláme ohľadač udalostí pri zabití. Ak zabijeme špiona, čo je dobré, tak zavoláme tiež ten istý ohľadač udalosti. Ak tu nemám žiadny preklep, tak by to malo byť dobré. Môžeme to vyskúšať. Tak budeme zabíjať iba špiónov. Zvýšim útočnú silu na 100, poškodenie supera pri útoku. Dúfam, že teraz to už pôjde. Dobre, stačí jeden úder a špión je mŕtvy. A posledný. A ešte tu je jeden. Blood has been spilled this night. Niečo nie je v poriadku. Mám tu chybu. Tu som zabudol na slovíčko cieľ. A preto sa hra neukončila, aj keď som splnil všetky podmienky. Skúsime to znovu. Takže útočím iba na tých prežúvavcov. Dvoch som zabil. Troch. Štyroch. Piatich. Šiestich. A úloha je splnená. Na tomto poli je príliš modrej.